23. apríla sa zišli členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Holíč na výročnej členskej schôdzi. Spolu s takmer 200 účastníkmi sa zasadania zúčastnil aj primátor Zdenko Čambal, ktorý je čestným členom tejto organizácie. V správe o činnosti bolo okrem iného skonštatované, že k 31. decembru 2016 mala holícka organizácia 1141 dospelých členov, 66 z radov mládeže a 150 detí. Za ostatných 10 rokov narástla členská základňa o takmer štvrtinu. Členovia sa okrem iného aktívne zúčastňovali na brigádach, zameraných najmä na údržbu a úpravy hospodárskych zariadení, starali sa o rybníky, ktoré obhospodarujú. Výsledkom starostlivosti o rybárske revíry sú každoročné úlovky. Vylovili naši rybári, ktorých máme vyše 1300, vylovili 22 800 kg rýb všetkých, čo je kusov asi tak 12 000 kusov. No a priemerný úlovok vážil 2,5 kg. Čo sa týka úlovkov maximálnych, to nejak teraz už nevedieme, pretože presádza sa taký trend, aby ľudia úlovky púšťali, chytia púst. Holícki rybári v rámci minuloročných aktivít zorganizovali už 24. rybársky ples, pripravili rovnako úspešné preteky na štrkoviskách v Adamove i detské rybárske preteky pre najmenšie deti do 10 rokov. V tomto roku budú tiež pokračovať preteky na plávanú o cenu primátora mesta Holíč. Začíname obnovovať tradíciu lovu rýb vo valoch, kde máme súťaž o cenu primátora mesta, ktorá bude teraz v sobotu o týždeň, takže pri tejto príležitosti aj pozývam rybárov, aj ostatných obyvateľov Holíč, aby sa prišli pozrieť, pretože bude tam aj predaj živých kaprov, živých rýb, bude tam predaj smažených rýb a podobne. A pritom tam bude aj ten lov rýb na udicu, bude to na jednu udicu naplávanú. Uplynulý rok zaznamenali holíčski rybári dve negatívne udalosti. Kvôli požiaru seníka v rolníckom družstve Popudinské Močidlany prišlo k totálnemu uhynu rýb v rieke Chvojnica v úseku povtok do rieky Moravy. Výsledkom mimosúdneho vyrovnania bola náhrada škody na rybách vo forme 30 tón pšenice. Ďalším problémom, čo sme mali, to sme mali na priehrade v Prietržke, kde zase nejakí traja ľudia nám poškodili tam stavidlá, takže dve tretiny vody uniklo aj s rybami. No a nakoniec sme museli tam robiť taký nutený výlov. No a zase nám tam vznikla veľká škoda len na tých odvozoch a podobne 3,5 tisíca eur a to nepočítame ryby, pretože to sa nedalo. Vylovili sme tam už len 800 kg kapra a kaprovitých rýb a potom nejakých zubáčov a to bolo všetko ostatné vlastne nám uniklo. Pozitívne však bola zhodnotená skutočnosť, že po troch desaťročiach sa uskutočnilo celkové odbahnenie rybníka pri Holíckom zámku. Celkové náklady za vykonané práce vo výške 33 tisíc eur spolufinancovalo mesto Holíč. Miestna organizácia Rybárskeho zväzu uhradila 18 tisíc eur. Výbor na záver vyjadril poďakovanie všetkým, ktorí zo svojich daní venovali 2% holíckej organizácii. Takto získaných 2254 eur bude použitých na účely hospodárskej činnosti v rámci ochrany a tvorby životného prostredia, na organizovanie športových rybárskych súťaží a úhradu nákladov spojených s ich organizovaním.